Ahojte, je 11 hodín a ja idem cvičiť. Poďte sa so mnou pozrieť, poďte sa pozrieť na môj nočný tréning. Bude to sranda. Preto to som tu o 11. večer. Nikto nikde. Budem mať svätý Bohov kľud. No, som zvedavý, ako si zacvičím prvýkrát som takto. Piči. Zaujímavý uhol. Ináč, toto je môj zlý profil do ryti. No nevadí. A som povedal všetko, čo som chcel. Trošku som skipol 30 sekúnd. Ale už cítim na sebe, že akože aj pumpa mi už účinkuje. Cítim svrbenie trošku. Ja mám rád to svrbenie, hej. Bol tam aj kofeínu trošku, no. Na večer to nie je ideálne, dúfam, že zaspím. Bohužiaľ, bez stimulantov nemám pumpu. Asi budem musieť dokúpiť, no uvidím, ako dopadnem dneska. No a mi bude stačiť. Dobre, dám to dole. Až keď som tu takto, tak ako je to také čudné, že som tu sám, je tu ticho. Cez deň tu býva akože hlasná hudba, veľa ľudí. Neviem, či sa aj trošku bojím, ale nebojím, pohoda. Dobre. Potí sa mi hlava pod tou šiltovkou. Takže skúsim si ju dať asi dole. A mikrofón si asi pripnem na tričko. Nekomentujte moju rozcvičku. Ja takto rozcvičujem proste a si mi to vyhovuje, to v pohode. Neviem, či to je optimálne, neoptimálne. Dobre, za to nejdem robiť. Spravím jednoručkami. Dobre, stačí. No, čiže idem na jednoručky. Musím tu nájsť, kde sa tu zapína svetlo, lebo pozrieť. Ako toto som tu ešte nerobil, no tak hádam mi tu neminiem. Ty koko nespravím účet na elektriku za 1 000 000 eur. Ojha. Zapnem si všetko? To mi stačí. A to je treba. Dobre. Nebudem všetko zapínať, ušetríme im. Ideme na to. Čiže jednoručky, bam bam. Takto krásne. A aj. Doberiem si tieto. Čo to je? Šesky? Šesky. Zavádzam asi. Ukáž. Dobre. Tak to je jednoducho. Hej, ramena. Trošku sa rozhýbeme po celom dni. Sedavá robota, čiže fitko je viac menej nevyhnutné. Minimálne nejaký ten pohyb. Aj pre ľudí, čo nechce sa im chodiť cvičiť do fitka, tak aspoň nejaké prechádzky alebo čokoľvek, bicykel. Odporúčam. Dobre, všetko spravíme. Že ten biceps. Hej, to len také na zahriate. Neviem, či to je dobre, či to je dobre. Ja to robím. Asi to je možno aj zbytočné, ale dobre. Dobre, ďakujem, stačí. No. Mi je aj hudbu nejakú pustenú, aj jedno sluchátko. Keď mám na dve, tak je to také čudné, že nikto tu nie je, všade je ticho, tak by som sa trošku asi bal. Ježi, dobre, poďme. Tak, ujal sa rozcvičku. Rozcvičujem sa jak starý chlap, ale radšej viac ako
menej, by som povedal. Dobre, poďme na to. Takže tú rozcvičku sa snažím tak viac menej prefrčať. Nedávam si medzi tým pauzy. Až keď príjem tým ťažším váham, tak potom si dám trošku, lebo nevládzem. Napríklad teraz si dám trošku pauzu. Dobre. Dobre. Zase dám trošku, vyššie. Dobre. Je mi teplo. Dal som si tepláky jak magor. Aspoň, že to dobre vyzerá, nie? Keď napíše, že nie, tak ťa zablokujem. Dobre. Mal som 35-ky. Dám 45-ky, potom 50-ky pracovnú. 45. Dobre, stačí. Stačí. Teraz si dám pauzu, nejaké 2 minúty. A idem normálne potom na pracovnú. 50-ky. Aspoň 12 krát, no väčšie. 52-ky sú tu není. A naposledy som dal 50-ky 11 krát. Dneska by som chcel aspoň tých 12. Nie je to asi najoptimálnejšie tých 12. Ale zedzma. Je mi to jedno. Keď dám 12, tak potom zase 13 už robiť nebudem, tak potom mám tu 57,5, to je dosť. Tak možno na budúce vyskúšam tie. Ak dám možno potom 4, tak potom to bude dobre. No trošku si vyhrniem rukávy, lebo tak sa mi to ľúbi. Alebo môžem. Mám aj tielko pod tým, také veľmi agresívne, s agresívnym výstrihom. Čiže pasáž s tielkom môžu pozerať ľudia len po 10. hodine. Ja už to mám po 10, takže ja mám dovolené. Ale ešte neprišla tá chvíľa. Dobre, ja si myslím, že asi môžeme ísť. Zvykneme, že takto mentálne pripravovať. Sa ich trochu bojím, ale nie. Poďme. Tak, dal som len 10. Minule som dal 11. Nevadí. Nie vždycky človek spraví progres. Možno ho spravím na iných cvikoch. Dobre. Dobre. Back off, druhú sériu. Spravím so 40-kami. Alebo 42,5. Ešte uvidím. Asi 42,5.
Našiel som v ruksaku kraťasky, bo som sa potil, tak som si ich prezliekol teda. Dobre, 42,5. Nedám viac. Vypadne mi sluchátko. Takže ideme sa presunúť na najviac optimálny cvik na prsia z celej planéty. Určite ho všetci poznáte. A je to tzv. Pecdec. No. Nie je to žiadna jadrová fyzika. Ako celé cvičenie nie je žiadna jadrová fyzika. Zoberieš vystreté ruky pred seba, spojíš a ideš prsia dopredu trošku. Taký mostík spravený. Ale nie, aby si to netlačil ramenami, ale tými prsiami. Dobre. Ja dávam si vždycky také rozcvičkové. Aspoň 1-2. Robím to tak celý život. Možno to netreba. Nie je mi to jedno, ja to tak robím. No, ale musím si pozrieť, koľko som mal minule, lebo si nepamätám. No, mal som celý stek, ale no, uvidíme, ako mi to pôjde. Ak to aspoň dorovnám. Mal som minule 12, ak dám, že 13, tak na budúce to budem robiť pravdepodobne kokotárne. Ale to sa ešte uvidí. To som chcel ešte povedať, že určite si zapisujte váhy, lebo je to taký jediný ukazovateľ vášho progresu. Pochybujem, že si všetky váhy pamätáte v hlave. Ja som si pamätal vždycky akorát tak tlaky na cecky a to je tak všetko. Ale fakt, keď si začnete zapisovať tie váhy, tak vždy chcete aspoň o to jedno opakovanie viacej dať. A vlastne v tom rastú aj tie svaly, že dáš to 1-2 opakovania vždycky viac. Lebo z dlhodobého hľadiska z toho vlastne rastú svaly, hej. No dobre, poďme na to. No dneska som nejaký slabší. Koľko? 8,5? No dobre. Nevadí. Možno to je tým, že je neskoro večera. Uvidíme v pondelok, aké budú výsledky. Ako som spomínal, môže sa stať, že jeden tréning, že nie ste úplne vo forme, že dáte možno aj menej opakovania ako naposledy. Ale z dlhodobého hľadiska to musí byť, ak sa hovorí, exponenciálne, čo ja viem. Tak, musí to ísť hore. No dobre, poďme druhú sériu. A na cecky asi dneska stačí, sa mi zdá. Tam to tak búcha. Sa predtým zlákol, asi to vidno aj na videu. Zlákol, že mi padol telefón, ale na tom stroji niečo. Poďme.
Fuj. No, už je asi čas. A to tielko. Aj. No. Ako pumpu mám dobrú. Bodaj by nie. Mám toľko sacharidov v tele. No, ukážem sa pozrieť, ale najprv bez videa, že či sa nezahambím náhodou. No ukáž, ak ja si to natočím a je tak to vymažem, no čo? Až. Ale nesmejte sa. Som ho kúpil vtedy, či v Kiku. A to je asi takéto na spanie. Alebo teda, respektíve, ono je na spanie, ale je potričko. Na bežné nosenie, že... Ale tak, čo ja viem. Môžu ženy nosí výstrehy. Môžem aj ja, nie? Čo ja viem. Je to hamba. Není. No dobre, zase dáme trošku rozcvičku. Nebudem nejak rotiť tú rozcvičku. Už som viac menej rozcvičený aj z tých tlakov. A viete čo som? Ešte aby niekto nepindal, tak si dám aj sem utierák, respektíve tričko, no. Tak. Dobre. Coffee. Akú hudbu počúvate vo fitku? Kľudne mi hoďte nejaký playlist alebo tip. Lebo zvyknem bývať zúfalý. No dočkaj, tu si dáme. Vyskúšame trošku iný uhol. Takto, počkaj, to je pičovina. Keď tam takéto predelenie, to má trošku sere. Dobre? Dobre. Dobre, mal som 20. Dám si teraz... Koľko si dám? Vykým chodiť 35 sa mi zdá. Dám si 27,5. 27,5. Aké ľahké, ne? Dobre. Pozriem, koľko som mal natlaky minule. Dobre, idem na to. Ukáž. Približím, jak vyzerám väčší v tomto ženskom tričku, tielku. Naposledy som na 35 6 krát, ale dneska si verím, že ich dám minimálne 6 krát. To bolo 9, ak som dobre počítal. To bolo 9. Progres asi, či? Tak ako vyzerám. No. Ja sa pozriem na konci na seba. Fuj. No to keď má človek tielko, tak sa potom furt na seba pozerá. Vyzerá jak narcis. Čo už? Dobre, stačí. By ste mi verili ináč. Kde je ten čas? Tam je. 23:57. Tomu ver. Dobre, ideme druhú sériu. Mal som 35. Dám si
30? Čo poviete? Nepoviete nič, lebo neviete mi nič povedať takto cez video. Ja si odpoviem sám. 30. Dobre. Som nepočítal, ale cez 10 asi bolo. Je dobre, to je. Ideme na ďalší cvik. No dobre, takže ideme ramena. Takto. Basic. Dobre. Dobre. 22,5 zvyknem. Pracovnú, takže si teraz 2 minútky pauzu a pôjdem na pracovnú. Zaujímal by ma, aký máte názor na to dnešné science-based cvičenie. A to prehnané optimalizovanie a tak ďalej. Proste aký máte na to názor, že proste či idete najviac optimálne, alebo idete tak, aby vás to bavilo, alebo vôbec to neriešite. Ako ja niekedy už neviem ani čo si mám myslieť, podľa toho, čo počúvam na tých Instagramoch. A tak jasné, hej, chcem cvičiť dobre, optimálne, ale zase do nejakej miery. Zase asi aby ma to aj bavilo, asi určite. Inak by som asi necvičil. Keby mám asi optimálne cvičiť na 100%, tak asi by som tak necvičil. Hej. Však chrbát necvičím. A ešte chrbát si dám. Aspoň z hyby. Dobre, poďme tú pracovku. 1, 2. Dobre, poďme. Dobre, 30 kg. Trošku vedľa. Piči. Dobre. Bolo to optimálne. Nebolo. Dobre, na chvíľku druhú. Čo mi napadlo, keď už teda natáčam, tak ukážem vám, ako by sa mali a ako by sa nemali robiť tieto na ramena, tento cvik. Zvyknem vydávať vo fitku, že zoberiem si tieto najťažšie váhy vo fitku a kokos, aj toto som už videl som kokos takto, hej, to je akože asi možno v pohode. Potom čo som videl som, ja to už aj neviem zle robiť. A čo som videl? Když idem ukazovať, ja neviem, čo idem ukazovať. Vlastne ono sa to ani nedá robiť zle, pokiaľ to nerobíš takto, alebo vyslovene, že takto sa nehádžeš, akože, a ja som sa trošku hádzal, ale myslím si, že to je ešte do tej miery, že to je asi v pohode. Hej, čiže
Dobereš činky, najväčšie vo fitku, aké máš, mierne pokrčíš, hej, nie takto, ani vystretá ruka takto asi nejako a proste ideš, ani nie sem, ale niekde, hej, kúsok sem a ideš, hop, hop a ešte lakte by mali byť vyššie ako zápestia, hej, čiže nejak takto, nie takto. Hej, no toto zvyknem vydávať, takto, takéto lietanie. Hej, čiže mierne pokrčíš a ideš mierne pred seba, hej, a takto. A pokiaľ budeš vládať. Dobre, idem si dať druhú. Edukácie stačilo, na to sú tu druhý. Ja som tu od cvičenia. Dobre, ramena stačí. Ešte si dám, neviem, či dávam triceps, alebo už nemám triceps. Idem pozrieť. Kde som? Dobre, čiže triceps dneska nemám. Idem si dať ešte trošku ten chrbát. A to si myslím, že by na dnes asi aj stačilo. Idem si dať neúplné ziby, idem si dať tzv. Dievčenské ziby. Je mi to úplne jedno, lebo už mi stačí. Neviete čo? Dám si tu trošku rozcvičku, dám si normálne chlapské a potom dorazím to tu. A ešte tam mám asi jeden cvik na predné ramena, ale to už nebudem asi ani točiť. Dobre, poďme na chlapské ziby. Osem. Som slabúčky som. Takže idem to doraziť. Mám pokoj. Dobre. Stačí. Idem sa na seba pozrieť, ako vyzerám. Dúfam, že mám asi aj na video, sa budem za seba hanbiť. A ideme domov. Máme 16 minút po polnoci. Ideme spínkať. Viete čo je halus? Pol hodinu hľadám vo fitku dobré svetlo. Nakoniec najviac sa mi to ľúbi aj tak v šatni. Už, ukážeme si. Pupek. Ale trošku cecky. Obľúbená póza. Dobre. Spredu latissimi. Dobre, lebo nevládzem. Na babs teda. Dobre. Ešte. Takto. Dobre, ďakujem. To je všetko. Tak, zase o týždeň dúfam. Ahojte, idem spať.